Ahojte, volám sa Denis, som študent Strednej odbornej školy ekonomickej z Spišskej Novej Vsi a týmto videom by som rád podporil svoj odbor agropodnikanie so zameraním na agroturistiku. V prvom a druhom ročníku máme prax so zameraním na poľnohospodárstvo. Prax môže byť veľmi cennou skúsenosťou, hlavne pre tých, ktorí sa zaujímajú o poľnohospodárstvo, chov zvierat, pestovanie plodín alebo agroturizmus. V 3. a 4. ročníku máme prax s zameraním na ubytovacie služby a stravovacie služby. Táto prax umožňuje získať široké spektrum zručností od komunikácie s hosťami až po organizáciu a riadenie služieb. Ako jedna z mála stredných škôl na Slovensku máme svoju vlastnú včelnicu, ktorá pomáha žiakom pri výučbe predmetu včelárstvo. Toto sú naše školské úle, v ktorých včielky úslovne pracujú na našom jedinečnom mede. Toto je náš apidomček, je to skvelý spôsob, ako priblížiť svet včiel a ich produkty k ľuďom. Ak váhaš nad výberom študijného odboru, tak príď na ten náš agropodnikanie. Dobrá škola, dobrý štart.